Pre vás. Pre vás. Pán Čunčička, tak jak? Zdravím, dobre. Dobre, hej, pre vás. Viete čo, idú sviatky, hej, teraz Vianoci, tak chcel som ešte nejaké veci do kapustnice zobrať. Jasné, Vianoce. Oh, the weather outside is frightful. Jasne, chápem. Klobasy máme tu. Hej, klobasy už mám, ale chcel som ešte udenú krkovičku zobrať. Udenú krkovičku. Moment, na čo máme udenú krkovičku? Však do kapustnice. Pán Čunčička, to sa tak nerobí. Udené koleno je cesta. Dobre, je trochu masnejšie, ale tu tá chuť. Ale ja som chcel krkovičku zobrať. Ale nie, vy ste chceli, ja vám to vysvetlím, hej. Nie darčeky robia Vianoce, nie ľudia, nie rodina. Ale kapustnica robí Vianoce. A ja vám nedovolím, aby ste si pokazili Vianoce. Dobre, tak však dajte mi to koleno, hej, tu, no. Vážne? Hej, dajte to. To je také kilové, no. Dávam toto, to je krajšie, dobre. Dobre, ale už prestaňte plakať, prosím vás. Máte kilo a pol, prepáčte, ja som taký rozcitlivený trošku, mám svoje dni teraz. Čo máte? Svoje dni, že robím od pondelka do piatku a Jaj. ešte Vianoce k tomu, viete, že je to veľa na mňa. Okrem toho... Všetko bude, ďakujem. Dobre. Tak, 6,95. Dobre, to je dobre. Ďakujem pekne. Šťastná, veselé. Aj vám. A pamätajte, do kapustnice je najlepšie udené, Koleno. do kapustnice je najlepšie spolu udené koleno. Tak, majte sa krásne, pekné sviatočky. Pre vás.